Harley Davidson defined the motorcycle. It has always been your relentless spirit for adventure that's pushed us to take you further. I am the Pan America, forever exploring. I am Harley Davidson. Čaute motorajdáci, vítam vás pri pokračovaní nášho seriálu videí, čo sa týka ohľadom noviniek sezóny 2021. Pokračujeme značkou Harley Davidson a ja už sa nachádzam v Prešove u dealera tejto značky. Samozrejme, najväčšou novinkou a najväčším lákadlom Harleya pre 2021 je model Pan America. Ten zatiaľ na Slovensku ešte nie je. Očakávame ho však o nejaké 2-3 týždne a už teraz vám môžem prisľúbiť, že hneď ako dorazí, tak si natočíme o ňom nielen video predstavenie, ale pravdepodobne ho budeme môcť aj vyskúšať. Zatiaľ využijeme tento priestor na to, aby sme sa o novinkách z dielne Harleya porozprávali s predajcom Martinom. Tak poďme na to. Tak čaute, nachádzame sa už teda v Prešovskom Harley a ja tu mám predajcu Martina. A predtým, ako sa dostaneme k tým novinkám 2021, tak dám takú trošku neštandardnú otázku. Ako fungujete v takomto náročnom období? Čo mám spraviť, ak chcem kúpiť novú motorku alebo prípadne, ak potrebujem servisovať? Vítam ťa, aj všetkých ostatných samozrejme. Tak momentálne fungujeme tak, ako nám nariadenia kážu, čiže sme oficiálne zavretí. Jediné, čo je schopné fungovať, je servis. Takže opravujeme motorky akurát. Motorky nikto nás nemôže navštíviť oficiálne, to znamená, že všetko riešime online, cez telefóny, cez maily, video, konfer, hovory a podobne. Takže týmto spôsobom vieme predať motorku a následne vieme aj dodať priamo na miesto, kam ju zákazník chce. A máme dostatok, alebo teda máte dostatok motoriek, ako to vyzerá na túto sezónu? Vidím, že je tu motoriek pomerne dosť. Zatiaľ je tu toho dosť, aj keď časť toho už je predaná. Toho roku sa nám trošičku zmenila filozofia, alebo nie tohto roku. Vo všeobecnosti sa zmenila filozofia značky, že už sa nejde po kvantite, ale ide sa po kvalite a po kvalite zákazníka a po kvalite samotnej motorky. Skrz toho do toho nám vošla totiž to ešte aj korona a výrobné problémy vlastne po celom svete, kde za dôsledok máme to, že tých motoriek bude oveľa menej ako po minulé roky. Oveľa menej. Takže pokiaľ uvažujete nad kúpou motorky Harley Davidson, tak by ste rozhodne čím skôr mali kontaktovať svojho dealera, pretože sa môže stať, že tá motorka úplne tak ľahko nebude k dispozícii. Tak, ako tak, to tak. Bolo v minulosti? No, voľakedy to bolo tak, že sme ich proste objednali a počkali sme si na obdobie, tá motorka prišla. Teraz je to tak, že keď dojde zákazník a má špecifickú požiadavku na konkrétny model v konkrétnej farbe, tak je viac ako 70% šanca, že tú motorku v portfóliu nemám a tým pádom ju musím s niekým niekde zohnať. A tento si vyžaduje vlastne svoj čas. Čiže ak niekto chce jazdiť už túto sezónu, včera bolo neskoro na to, aby mi volal a zháňal motorku, aby sme to riešili a našli to, čo on chce vlastne. Super. Poďme už teda k tým novým modelom. A samozrejme musím začať do Pan Amerikou. Ja aj ty sme ju už teda videli vo forme toho prototypu a máme takú jasnejšiu predstavu. Tá motorka tu ešte nie je, ale všetci sme na ňu zvedaví a nadržaní, poviem doslova. Tak nám povedz niečo o tejto motorke. No, čo o nej môžem povedať? Iba som o nej čítal a videl som ju tak ako ty, to znamená nejaký prototyp. Nejazdil som ešte na tom. Zatiaľ, čo čítam a pozerám vlastne recenzie z Ameriky od rôznych jazdcov, ktorí to dostali na otestovanie a podobne, veľmi tú motorku chvália. Veľmi ju vychvaľujú, dokonca ju vychvaľujú aj pred ostatnými značkami, čo ja by som bol hodne skeptický, kým si to nevyskúšam samozrejme. Ale skrz tie chválenie všetko zo zahraničia, čo mi neprišlo, že to bolo kúpené, fakt som mal pocit, že to boli úprimné recenzie. Tak mám veľké očakávania, ešte väčšie. Takže čakáme veľa, máme konečne motorku, ktorou vieme zamiešať ten trh Adventure Touring. Je to motorka, s ktorou sa viem vybrať naozaj všade a už ani tá mimo cesty mi nerobí problémy. Takže sľubujem si od nej veľa. Je treba povedať, že to je úplne od podlahy. Nová motorka, nový motor, nový rám, má veľmi slušné parametre, aj motorický, aj tá elektronická výbava, dve verzie, aj tá špeciálka, takže si tam každý vyberie, čo bude môcť. Ja verím, že za tie 2-3 týždne sa tu vidíme znovu a že sa tu vidíme na tých motorkách a že sa na nich aj odvezieme. Poďme ale ďalej, ďalšou novinkou je Street Bob 114.
No, Streetball poznajú všetci, nie je to nový model, ten model už má nejaké historické zázemie u nás. To, čo sa stalo tohto roku, je, že sa tá motorka trošku prekopala a prispôsobila sa viac menej tomu, čo zákazníci vyžadujú pri po roku, po dvoch rokoch vlastnenia tejto motorky. Takže je vlastne dvojmiestná, je upravená vlastne už rovno pre dvoch, tým, že vlastne zadné tlmiče sú upravené, je tam vyšší štandard tlmičov, než tam bolo predtým, z toho dôvodu, aby tá motorka bola nachystaná na to, že odvezie pohodlne dvoch ľudí, aj s nejakou batožinou. Takže u nás momentálne pomer výkon a cena je to asi to najlepšie, čo momentálne máme. Novinkou tiež je nový audiosystém od Rockford Fosgate, tiež zatiaľ neviem, ty si už mal nejakú možnosť sa s ním stretnúť? Zatiaľ iba tiež len teoretizujeme, čiže sme na ňo vyškolení, vieme o ňom všetko, ale nepočuli sme to naživo, čiže neviem ako. O tie 3 týždne by sme už tu mali mať motorku, ktorá už tento systém bude mať v sebe zabudovaný, takže si to aj vypočujeme. Len pre zaujímavosť, tieto repraky boli vyvíjane v spolupráci s Harley Davidson, vyslovene na tieto modely, na tento typ jazdy, na to, čo sa deje vlastne na tej motorke, na to boli vyrobené. Tých reprakov je vo všeobecnosti viacej a mali by mať o mnoho čistejší, krajší zvuk pri vyšších rýchlostiach, ako to bolo doteraz. Takže sme zvedaví, keď to dorazí. Už predtým sme boli spokojní, tak som zvedavý, čo to bude teraz. Jasné, jasné. Nové sú aj nejaké 4 modely CVO v turingovej ponuke. Tak, máme tam na tento rok 4 CVOčky. Upozorňujem, kto by mal záujem o CVO, okamžite volať, lebo je ich málo ako šafránu, to myslím úprimne vážne, s tým, že sú veľmi krásne, mne osobne sa veľmi páčia, máme tam prevedenie Ultra, čiže veľká komplet Elektra, potom tam máme Road Glide a aj Street Glide Special, to znamená bez toho zadného kufra. Každá jedna z nich sa robí aj v prevedení, veľmi zaujímavom prevedení, a to je bronz, to znamená bronzová farba so všetkými doplnkami. Veľmi zaujala tá motorka našich zákazníkov. A tie in ostatné farby sú také trošku pre mladšie ročníky, by som možno že povedal, také odvážnejšie, také agresívne, že mne veľmi imponujú. No ale čo je podstatné, máme tam aj CVO 3 Glide. To znamená, máme trojkolku CVOčku, to sa deje raz za veľmi dlhý čas, kedy je CVOčka trojkolka. A takže stalo by to za to. Ak má niekto na chuť na CVO, teda pardon, na trojkolku ako takú, a tak teraz má práve že možnosť si kúpiť z tej prémiovej kategórie tú motorku, ktorá už má vlastne všetko. Takže veľmi málo toho, čo sa dá dohodiť. Tam je v sérii aj ten nový audiosystém vo všetkých CVOčkách. CVOčky vo všeobecnosti majú vždycky všetky najnovšie novinky, ktoré Harley predstaví. Častokrát to bolo tak, že mali aj novinky, ktoré proste prišli do série až o rok o dva na to. Takže CVO je u nás prémiová v prémiovej kategórii. Takže ďakujem za toto hodnotenie tých noviniek. Na záver sa ešte opýtam, ako hodnotíš minulú sezónu, ako sa ti jazdilo ako z tohto pohľadu a čo si myslíš, že ako to bude prebiehať tohto roku? No minulého roku, čo sa týka jazdenia, bola úplná katastrofa. To znamená, ten náš priemer na nášho zákazníka bol štandardne 8000 po minulé roky teda, keď to zrátame. Samozrejme máme extrémy, kedy nám chlapi najazdia väzek 30 a potom niekto najazdí o mnoho menej, ale z minulého roku sme spadli hlboko pod tento priemer 8000. To znamená, vo všeobecnosti motorky ako tak na cestách sa nachádzali tak tretinovo, by som povedal, oproti tomu, čo štandardne najazdilo sa kilometrov. Ale tak bola doba, aká bola, nikto nevedel, čo bude, každý chcel byť zdravý, to je asi základ. A tohto roku máme plány skôr na tú druhú polovicu leta, keď už veríme, že už sa to nejako zvládne, aj keď uvidíme, no ale tak niečo sa črtá, samozrejme podmienka zaočkovať sa a následne snáď vycestujeme, verím tomu. A iba po Slovensku budeme jazdiť, to je samozrejme aj Slovensku nám stáva. Jasné, ale snáď aj nejaké tie spoločné akcie pravdepodobne pribudnú. Tak, na motorke je to relatívne bezpečnejšie. Mám tam kuklu, mám helmu, mám rukavice, čiže v podstate, kým ja sa nezhodím zo seba tie veci dole, tak by som mal byť mať aj odstup, čiže relatívne by to mohlo byť bezpečné. No tak uvidíme, čo to bude. Super, takže ďakujem za rozhovor a my sa vidíme čo najskôr na cestách. Aj keď zrovna dnes, keď sme prišli natáčať toto video, tak vonku snežilo, ale to tiež tak nejakým spôsobom pasuje do tej Inchebi, do tej výstavy, pretože aj tam si pamätám niekoľko ročníkov, kedy zafúkalo a prekvapila nás taká snehová kalamita. Takže dnes to teda nie je kalamita, pár vločiek spadlo, ale tá sezóna už vieme všetci, že je na spadnutie, takže ďakujem vám, ďakujem Harley Davidson. Samozrejme vidíme sa, dúfam, že čoskoro pri Pan Amerike a čoskoro aj v jej sedle. Na ceste. Presne, čítaš mi myšlienky. No a potom už na cestách a samozrejme ako vždycky aj vám za to, že sledujete naše videá a vidíme sa pri pokračovaní tohto seriálu. Čaute. Čauko.
are here by the grace of your lineage. You stand on the backs of those who came before you, the defiant ones, outlaws of adventure, explorers of the unknown. Harley-Davidson defined the motorcycle, but it was you who challenged the destination and rode across continents. You who climbed uncharted mountains, who raged through desert sand, and faced the fury of ice and snow in the hope of discovering beauty unknown. You are the Pathfinders, whose hearts beat to discover new terrain and to find yourself all over again in the emptiness of an open road. It has always been your relentless spirit for adventure that's pushed us to take you further. Why call it adventure touring when it's human nature to see beyond our limits? I am the Pan America, forever exploring. And I am here by the grace of my lineage. I am Harley Davidson.